Obyvatelia Vajnôr si mohli vypočuť hneď dva koncerty v priebehu jedného večera. Ako prvý im zahrali študenti súkromnej základnej školy vo Vajnoroch, ktorá tento rok oslávila 10. výročie vzniku. Ako ste zatiaľ spokojní s koncertom? Zatiaľ veľmi som spokojný. A nakoľko síce ešte je možno aj nie polovica koncertu, ale už sme mali možnosť vidieť a počuť veľmi skvelé čísla a teším sa na to vrcholenie, na to vygradovanie záveru. Ako dlho sa žiaci pripravovali na koncert? No tým, že sme vedeli, že 10 rokov sa blíži, tak samozrejme my sme tie oslavy pripravovali už od septembra, od začiatku školského roka. Takže postupne, keď sa už ujasnila choreografia, tak už museli žiaci konkrétne čísla trénovať de facto celý školský rok, aby sa to dokonca stihlo nacvičiť. Študenti zahrali skladby rôznych žánrov, od klasiky až po súčasnosť. Povedz nám, čo si hrala. Tá skladba sa volala Labuť a je to od skladateľa Sad Sans a mne sa hrala veľmi dobre. Mala si trému? Ani nie, lebo učiteľ mi povedal, že ako by to asi tak malo vyzerať. Čo si dneska hral? No ja som hral zatiaľ Jesus Christ Superstar z takého muzikálu, potom som hral Valčík, druhý Valčík od Šostakoviča. A celkom dobre sa mi hralo, akože dirigent bol dobrý a tak, celkom dobre. Ako dlho už hráš? Celkom dlho, asi 9 rokov, 9. rok už, 8. 9. rok, takže celkom dlho už. Si z nejakej hudobníckej rodiny? Ani nie, ale môjho otca, vlastne môj dedo hral a to bol celkom dobrý, spieval, na všetko možné hral, kedysi dávno a tak. Ale tátko to potom nezdedil, ani mama, ani nikto. Takže ja som teraz jediný, kto hrá na nástroj z rodiny. Máš trému na koncertoch? Keď hrám solo, tak áno, ale inak nie vôbec. Keď hrám ako orchestri, tak väčšinou nie. Záujem o živú hudbu je vo Vajnoroch veľký, čo sa odzrkadlilo aj na veľkom počte poslucháčov. Ako sa vám páči koncert? Je to krásne, páči sa mi. Máte tu možno nejakú svoje dieťa? Nemám tu svoje dieťa, ale len tak sa pozerám, počúvam a páči sa mi to, je to príjemné. Nám sa veľmi páči koncert. My to poznáme síce, ale po každé je to niečo iné. Takže chodievame sem každý rok. Veľmi pekne zatiaľ, sme spokojní. Teraz sa hrá v orchestri, takže veľmi sa nám páči. No. A čo hrála zatiaľ? Zatiaľ prvú a druhú skladbu Jesus Cry a druhú skladbu Vals. Druhou významnou udalosťou večera bol koncert venovaný významnému vajnorskému učiteľovi hudby Titusovi Pilnému. Významná udalosť je, že Titus Pilný, zakladateľ Vajnoranky, významný občan, ale aj aranžmán, dirigent, skladateľ, sa dožíva 85 rokov a tak si to pripomíname aj my tým, že vlastne tu bude veľký krásny koncert po 8 hodine. Vidíte, že dychovka je obľúbená vo Vajnoroch. Je to naša tradícia. My patríme k takej pre šporákom. Chodili sme hrávať aj do prvej šporka, aj do Viedne a dychovka je nám blízka. Tu nám neboli také husličky a iné veci ako sú na Slovensku, ale dychovka. A preto je obľúbená a som veľmi rád, že v Vajnoroch tá tradícia nezanikne. Keďže tu máme základnú umeleckú školu až dven, tak ona nezanikne, lebo rodia sa nám a vlastne študujú tu stále nové deti, ktoré sú z Vajnora alebo z okolia, ktoré sú zamilované do tej dychovky a tá dychovka to bude podľa mňa, možno sa stavím aj o 100 rokov. Koncert venovaný Titusovi Pilnému zorganizovali jeho bývalí žiaci, ktorí si pri tejto príležitosti založili Pilnú kapelu a poslucháčom zahrali predovšetkým starý vajnorský repertoár. Naša kapela sa volá Pilná kapela a hráme predovšetkým kvôli dnešnému sviatku predovšetkým starý vajnorský repertoár, ktorý zaranžoval, napísal pán Titus Pilný, ktorý je nestor dýchovej hudby a dá sa povedať ľudovej hudby vo Vajnoroch. V týchto dňoch oslavujú 85 rokov a my sme veľmi radi, že sa dožil, alebo okrem toho, že písal a hral kvalitnú muziku, pil aj dobré vajnorské víno. Tak sme sa rozhodli, že mu spravíme takýto slávnostný koncert. Čo dneska môžu počuť posluchači? Sú to predovšetkým vajnorské piesne, ktoré pozbieral on, jeho takisto starka, ktorá mu to spievala ešte keď bol dieťa, ale takisto aj Ondrej Demo, ktorý je známy etnomuzikolog, ktorý žije vo Vajnoroch. A
sú to nátorné piesne. Tieto piesne sú spojením všetkých národností, ktoré tu vo Vajnoroch žili, teda okrem Slovákov, boli tu aj Moraváci, ale takisto máme tu Nemcov, sú tu Maďari, Chorváti a každý niečo priniesol do tejto hudby, preto dá sa povedať, že Vajnory sú taký krásny región so svojskou hudbou. Výchovka je vo Vajnoroch už tradíciou, ktorú dlhé roky zveľaďovali hudobníci, ako sú žiaci Titusa Pilného, a v tradícii snáď budú pokračovať mladé talenty z umeleckej školy vo Vajnoroch.